Sú majstrami na rozvody Neviem, či má len šťastie, alebo či je fakt taký dobrý. a patria medzi elitu. Čo mám povedať? Predsa poďte ďalej. Teraz Mala som gaťky. Niekde to mám. však stoja proti sebe. Pustili ste sa do boja, pri ktorom nepoznám zľutovania. Pierce Brosnan a Julianne Moore vo filme, v ktorom má láska Aj ty ho máš. My sme sa včera psali. vždy posledné slovo. Zákon príťažlivosti. Dnes o 21:00 na Jojke. V dnešných kriminovinách uvidíte. V dedine Pata zaživa v aute uhorel vodič. V plameňoch zahynul komunálny politik. Dôchodca v Banskej Bystrici manželku celý rok nepustil na toaletu. On je chudák, strelený. Kriminoviny. Dnes o 19:00 na Jojke. Dve deti dokopali a zbili v Nových Zámkoch na ulici dôchodcu, ktorý im nechcel dať peniaze. Len niekoľko minút pred začiatkom súťaže krásy sa na domaši utopil mladý muž. Ak sa neviete odnaučiť fajčiť, ukážeme vám spôsob, ktorý zaručene pomôže. Uvidíte to v novinách. Stretneme sa o 7:30 na Jojke.